tak zase by si viděli, že jak si tu vegetím po večeri. Jo, však je krásně na plnou světě. Krásně je to. A už mám mrazy zase. A raz budem mať takú jachtu aj ja. Tam sadnem, vás povozím všetkých. Vyšíbe už. A krásne je tu ozaj. Ešte aby som vedela kamerovať, aby som hlava nemotala z toho. A všetko bude v poriadku. Kúkajte na tie oblaka. Tie sú úplne úžasné. Veľa párov tu sedí, tu užívajú. A ja si to tu užívam tiež. Cítite tú pohodu? Dobre, že? Sedátko predo mnou. A očúvam hudbu. No nič. Toť vše z Lake Tahoe.